Dnes si ukážeme, ako uhradiť faktúru pomocou aplikácie Faktúrko a FIO-banky. Faktúry môžeme cez Faktúrko uhrádzať výhradne prostredníctvom FIO-banky. Tu si do aplikácie pripojíte bezplatne pomocou API tokenu. Postup, ako to urobiť, si ukážeme v inom videu. Najskôr si faktúru vyhľadáme. Najlepšie je použiť centrálne vyhľadávanie. Na to využijeme klávesovú skratku Ctrl+K. Vložíme napríklad variabilný symbol alebo číslo faktúry a stlačíme Enter. Po skontrolovaní faktúry pristúpime k jej úhrade. Klikneme na tlačidlo Úhrada faktúry. Zobrazí sa formulár s údajmi o prevode. Aplikácia Faktúrko automaticky načíta bankové účty danej firmy. Táto funkcia je dostupná pre platiteľov DPH, ktorí majú svoje účty zadefinované vo finančnej správe. Ak je niektorý IBAN označený zelenou farbou, znamená to, že na faktúre je uvedený správny IBAN a faktúru môžete bez obáv uhradiť. Po kliknutí na tlačidlo OK sa vo FIO-banke vytvorí platobný príkaz na autorizáciu. Ten následne veľmi jednoducho podpíšete, buď pomocou mobilnej aplikácie FIO-banky, alebo prostredníctvom SMS kódu. Ideálne je vytvoriť si takto viacero prevodov naraz. Vo FIO-banke potom môžete jednou autorizáciou potvrdiť všetky platby naraz. Jednoduché, rýchle, prehľadné.